Dobrý deň všetkým, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem veľmi pekne za možnosť vystúpiť tu na v tomto veľmi silnom paneli. Za mňa bolo tu povedaných strašne veľa vecí a s mnohými z nich súhlasím. A ja by som možno nadviazal naozaj na to, že obchodovanie s CO2, myslím si, že každý chceme mať čisté životné prostredie. Na druhú stranu pohľad na celú túto schému, tak ako bola vymyslená, ako bola niekoľkokrát nastavovaná a prestavovaná, je veľmi sporné, pretože obchodovanie s CO2 ako také, keď sa pozriete, ja neviem, či ste to niekedy zažili, či ste sa pozreli niekedy na ten graf, ako vyzerá obchodovanie s EUAčkami, to je, ja to nazvem, že ak chce niekto stratiť peniaze a chce investovať, tak nech sa páči, investujte a obchodujte s EUAčkami. Je to trh, ktorý je pod obrovským vplyvom politiky európskej. A keď sa pozriete na tie skoky, tak tie najdôležitejšie skoky sú práve ovplyvnené tým, akým spôsobom niektorí ľudia, niektorí politici v rámci Európskej únie rozmýšľajú a čo povedia. Pretože je to strašne škoda v tom, že mnoho týchto vyjadrení a tých riešení, pretože aj celá tá schéma bola niekoľkokrát nastavovaná od roku, myslím si, že 2005, v 2006 sme zažili prvý obrovský pád, keď sme všetci mysleli, cena CO2 stála 30 eur za tónu a mysleli sme si, ak to pôjde niekde ďalším ešte 100 eurám. A zistili sme, že celá schéma bola nastavená veľmi nešťastne, pretože samozrejme, keď sa zbierali tie data, tak všetci v tých svojich potrebách CO2 tie svoje potreby navýšili a zistilo sa, že v systéme tých CO2 je strašne veľa. A v konečnom dôsledku v roku 2006, alebo na konci roku 2006, tá cena spadla z 30 eur za tonu na nejakých 12 centov za tonu. Kedy v konečnom dôsledku to nikto aj nechcel, pretože ste nevedeli, čo s tým, nedalo sa to preniesť a niekde z obchodu ste to museli, alebo sa toho nejako zbaviť, pretože na už tohto zostať nemohlo. Dneska máme situáciu, ktorá je úplne opačná. Máme tu 63 eur za tonu. Samozrejme sa to prejavilo aj na elektrine. A ja súhlasím s tým, čo bolo povedané. Je to veľmi nebezpečné. My si aj v rámci slovenských elektrární a slovenských elektrární energetických služieb vnímame to, že spotreba, alebo to respektíve cena elektriny ako takej ovplyvňuje celé národné hospodárstvo. A úplne povedané, že tú elektrinu tiež pre niekoho vyrobíme, niekomu dodáme, niekto musí spotrebovať. Čiže za nás poviem to, že naozaj si uvedomujeme, že tu možno v budúcnosti máme nejaký problém a podporujeme to, aby sa systém nastavil tak, aby aj tí veľkí spotrebitelia naozaj dostávali kompenzácie z Envirofondu. Je to podľa strašne dôležité vzhľadom na to, že veľkí prispievateľia do tohto fondu je strašne nešťastné, že ten fond má dneska prostriedkov na úrovni viac ako 1 miliardu eur a za rok 2018 alebo 2019 bolo vyplatených nejaké, ak si pamätám, 4 milióny eur. Čože podľa mňa strašne malá čiastka na to, že aký obrovský fond sa dokázal vytvoriť. Čiže za mňa, ja v rámci balíčkov nejakej energetickej efektivnosti, to by som tu dneska neriešil. Ja si myslím, že veľkí spotrebitelia tie svoje energetiky majú veľmi dobre zvládnuté. Samozrejme, vždy sa dajú hľadať nejaké riešenia na to, ako byť efektívnejší. Ale v rámci elektriny ako takej máme tu spotrebu, hrubú spotrebu nejakých 30 terawatt hodín elektriny ročne. A to nie sú všetko len priemyselní spotrebitelia, ale máme to napríklad aj domácnosti toho, čo sa dotkol kolega zo stredoslovenskej distribučnej. Riešime inteligentné meracie systémy, riešime energetickú efektívnosť, snažíme sa, aby sa spotrebovalo elektriny menej, ale na druhú stranu máme domácnosti stále regulované. Ako kto z vás, kto z nás je dneska motivovaný k tomu, aby znižoval svoju spotrebu elektriny? Nikto sa nehlási, takže asi veľmi motivovaných ľudí tu nemáme. Ale podľa mňa toto je jeden z ďalších problémov. Musíme podľa mňa odstrániť reguláciu na to, aby sme sa pozreli na tento ďalší problém, pretože cenu elektriny tvorí ponuka a dopyt. Hej, tak jak každé ostatné komodity. No a bohužiaľ, keď tá spotreba bude niekde rásť, tak aj tá cena tej komodity pôjde dohora. Tým horšie ešte, že v rámci Európskej únie sú ceny CO2 veľmi nepredikovateľné, sú pod vplyvom politikov a neskutočným spôsobom ovplyvňujú ceny nielen elektriny, ale samozrejme ostatných komodít, ako je napríklad plyn. Takže za mňa
Asi len takýto krátky vstup. Myslím si, že budú ešte nejaké ďalšie otázky. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. A ešte raz, ako veľmi rád by som a podporujem tú iniciatívu, aby naozaj tie peniaze, ktoré sa do tých fondov dostali, aby sa naozaj naspäť použili na ďalší rozvoj a na fungovanie celého tohoto systému. Ďakujem veľmi pekne.